Matúša Moravčíka, syna slávneho Ľuba Moravčíka, ktorý hral aj za Celtic. Tak Matúš, dneska nevyšiel zápas proti domácim. Tak domáci boli veľmi dobrí, tí nás tam točili a bolo to ťažké. Nemáme kondíciu, ale budeme sa snažiť ďalších zápasov aspoň nejaké body uhrať. Čo sa týka nejakého tvojho futbalového života, si hovoril teda, že početné zranenia, Hej. ale nejaké také najvyššie možno, čo si dosiahol? Za Biečko v Nitru som hral jednu chvíľu, ale nie som potatový, treba povedať. Áno, ale ako baví ťa futbal? Hej, jasné, no tak futbal hrám aj cez bolesť, no ale je to, každého to baví futbal, ktorý sa Koho by nebaví futbal? Na Celtic si bol pozrieť na nejaký zápas? No to som chodil často, hej. A Old Firm? Hej tiež, ale 4-5 som videl. Áno. Je to zážitok. Keby si mohol vybrať medzi Celtic Parkom a Ibrox Parkom, že kde je lepšia atmosféra na derby? Tak to jednoznačne na Celticu. Celtic, klasika. Jednoznačne. Tam keď 60 000 divákov začne sa spievať, to je zážitok. Matúš, tak ďakujem za info. Ďakujem tiež. Díky.